Včera som bol trošku chorý a dneska sa už cítim našťastie zdravo. Ďakujem vám všetkým pekne za priania skorého uzdravenia. Keďže sme včera dali dole jednu ozdobu zo stromčeka, musíme to dneska nahradiť 3 ďalšími. Ako prvá z nich pôjde na stromček táto jogamatka. Nech sa svojmu telu venujem trošku lepšie. Ako druhá pôjde na stromček táto škaredá dúha, pretože Hudi robí veci SRO je inkluzívna firma akceptujúca všetkých ľudí. A ako posledná ozdoba dnes pôjde na stromček tento stánok na cukrovú vatu, pretože sa mi páči. A nie všetko musí mať za sebou nejakú hlbokú myšlienku. Prajem vám príjemnú sobotu a vidíme sa zajtra pri ďalšej ozdobe.